dneska spravíme novú challenge, takže nové video a tá challenge bude znieť každú jednu minútu mením blok a z toho bloku budem stavať svoj dom. Tak poďme na to. OK guys, vidíte, že mám pripravený časovač, takže môžeme začať, dobre? Takže dáme si na stenu, tu máme také bloky, hej, som naslepo a... Keď sa vidno. Nič. Jo, a máme to hladký blok kryštálu. Dobre, prvý blok máme spravený. Tak, mám tu stopky. 3, 2, 1. OK, začneme stavať základ rýchlo. OK. Dobre, bude to malý dom. Hej, robím to iba 1 minútu na každý jeden blok, čo si random vyberiem, hej. Zakrývam si oči pred každým. Dobre, aby to nebolo ťažké, nemusím robiť interiér, pretože keby som si vybral, dajme tomu kameň, tak ako by som robil interiér, takže budeme robiť len takto ten dom. A interiér si necháme samostatné video. OK, za mňa fajn. Ešte takto. 5. OK. Takže tento blok sme skončili, takže to vyzerá nejak takto. Ja chcem spraviť teraz trošku iný dizajn domu. Že hej, bloky vyhadzujeme. A zase na random zakrývam si oči a... OK, vybral som... čo to je, meď? A ideme. Keď nič. A mám tento... Počkajte, ja to chcem, ale... Toto. Voskovaná, aby to toto nezrezlo. OK. Časovač na minútu a môžeme ísť. OK, mám to na minúte. OK, robíme furt ten istý dom. Furt ten istý. OK. Robíme stĺpy. 4. Vyzerá to vysoko, ale... OK, môžeme ďalší. OK, máme ešte pár sekúnd. Strašne divný zvuk to má, keď po sebe strašne rýchlo pokladám. To je taký divný zvuk. Ešte spravím toto. Len páči sa mi to tak. Aj tento blok, keby som staval, si určite nevyberiem. Vyzerá to strašne, ale je to challenge, no. OK. Dobre, skončil to. Koniec stavania. Je do inventára. Toto vyhadzujem. OK, zase ďalší blok. A je to opracovaná nederitová tehla. OK, divné, ale... OK, opracovaná nederitová tehla. Sorry, guys. OK, 3, 2, 1. Už to beží. Aby sme sa dohodli, tento dom bude mať, že 3 patra. Teda 2. Ešte ďalší slúb. 1, 2, 3, 4. Dobre. Zničiť. 1, 2, 3, 4. 4. 1, 2, 3, 4. Toľko ja sa si nestíham, čo? Už to robí toto. To nestíham, ale snažím sa.
Toto už neplatí, to už bolo po. OK, laglo sa mi to. Dobre, ten vodík, jak vyjde. OK, toto dávame preč. A ideme. A furt, dobre, dáme, že keď sa to opakuje, tak nie. A je to tmavý prismarín. Takže ideme. Dávame minútu a jedeme. Keď vyzerá to strašne divno, ale berem to, pretože to je challenge, takže A potom dal som si tvorivosť, to je také, lebo nechcel by sa mi brať každý druhý blok toto. Asi by to ani nešlo moc, lebo ešte moc neviem hrať, tak chcem vytvoriť takú začiatočníckú sériu Minecraftovú, kde porazím Ender Draka prvýkrát. Keď vyzerá to fakt divno, ale môžeme ísť. Áno, počujete, ešte som nikdy neporazil Ender Draka. Len raz, čo som bol s 5 kamarátmi. Takže tak, no. OK, máme to 3, 2. OK, ešte toto zničíme a konec. Keď ten budík sa strašne potom laguje s tým budíkom. Dobre. Takže tak. Toto dávame do inventu a už to je purpurový stĺp. OK, to sa mi really now hodí, takže je to 1, 2, 3, dobre. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. OK, guys, malo to mať len dve patra, takže OK, omylom som dal 3. Takže to bude mať 3 patra, takže to bude to viac crazy dom. OK, no a potom už ďalšie kolo si budem vyberať z týchto. Ďalšie kolo bude mať z tých, jak sa im hovorí, z tých schodov. Hej, aby som mohol postaviť strechu. Hej, z tých schodov budeme random vyberať. A napíšte mi do popisku, jakú challenge mám OK, časovač. Dobre, toto ešte zničím, lebo to tam bolo už po časovači. OK, dobre. Vyberáme ďalší blok. A je to nederitová tehla. Počkaj, ne? To nie je nederitová. OK. Aha, tak nederitová. Ja som to vyhodil. Tak to zoberiem ešte raz. Toto presne som mal. OK, je to divné, ale dobre. Ja som to zničil. Teda nie, že zničil, ale postavil omylom. Tak. Začíname. Keď ďalší začiatok, to je sa cihla. Dobre, je to divná challenge, ale pre content spravím docela dosť vecí. Keď vyzerá to fakt divno, keď čo spravíme ešte. Keď máme to už 3 patra, by sa mi povedal, tak OK, spravíme toto ešte. Toto by mohlo vyzerať pekne. Počkaj, ešte jednu vec musíme stihnúť. Jo, to je to rámy. Pozrite, toto budeme ešte musieť. OK? To sme ešte, to budeme stavať tak naslepo. Hej, teraz si otvoríme tieto schody a z tých vyberieme, pretože strechu chceme stavať len zo schodu. Tak zatváram oči a bereme. A sú tu tieto rúžové schody.
Čakaj, guys, ja sa ešte zoberiem posteľ. Keď spím, tak... Lebo ja keď hrám na Bedrocku, tak z nejakého dôvodu nejdu používať cheaty. Neviem, môžete mi napísať do komentu, keď viete, ako si to odstrániť. Ja budem strašne rád. Toto vyzerá ešte cringe, pretože som tam zobral toto. No čo už máme schody, sme dali, že strechu, takže no čo už. Ja s tým už nič nenarobím. To bude také divné, ale no v pohode. Ja som si to vyberal, takže... Choďte aj s ďalšími challengeami kľudne do popiskov. Ja sa ich budem snažiť spraviť a... Nech tento content môže vznikať viac. Hej, takže... Tento content kľudne môže vznikať aj po koľko sériách, ale... Keď z nejakého dôvodu musím byť takto z boku. To je divné. Musím byť otočený tak. Času nemáme moc, takže to bude ťažká hra. Teda tento dom bude taký divný. OK. Časovať skončil, takže bereme ďalšie schody. Schody. Teraz máme tie čierne. Z Nedriku, pokiaľ sa nemýlim. Z Nederaku. Ok, jedeme. Teda je Nedrak. Neviem, pozrieme sa na konci tohoto kola. Keď toto je šialené, čo robím. Dobre. Teraz sa to už iba viacej zužuje, takže tie kola budú ešte rýchlejšie. Teda tieto kola okolo tohoto. Som myslel okolo tej strechy. Ne, ja musím zebrať teraz ešte ďalšie schody. Schody stehal, dobre, neviem. Dobre, tu. A máme tieto hladké, kryštálové. Tak, dobre. OK, all good. OK. Dobre, to musím spraviť. Počkej, mám nápad. Počkej, jak zakončiť strechu. Tak, jo. Ja teraz to ešte nejako dokončiť. Tak to má aspoň trošku dizajnu. Co je tento dom, lebo ten dom je docela aj chaos. To je čistý chaos, jak to stavám. Dobre. Postavíme aspoň nejaké tie... OK, akože to tam je, ale není. Dobre, tieto lime... OK, v angličtine to je asi limestone, neviem. Lebo ono to má nejaký iný názov v angličtine ako v slovenčine. OK. Dobre. Ešte ďalšie schody. To už je tak divná stavba. To je dizajn, už nemusím robiť. OK, máme ďalšie niečo, čo neviem ani čo je, ale poďme na to. OK. Vyzerá to ako Netherrack po anglicky. OK, tak to také divné. Strašný bizár, to už je. Keď dobre, tak aspoň... Keď tak aspoň spravíme toto. Nech to má aspoň trošku... Wow, to je na rovinu Picasso. Alebo čo?
Pozrite, to už nedáva ani logiku pomaly. Ten celý dom. Ja neviem, 3 schody. Kôň trošku nabok. 1. Dobre, časovec vypršal. Dobre, teraz pôjdeme ešte na bloky. Ja som zabudol ešte, že bloky musíme dávať medzi to. Ok, prepáčte, ale toto som fakt na to zabudol, ok? A máme tieto prizmarínové. Čo? Prizmarínové ťahly. Dobre. A ešte sa musím dať bloky, takže... Keď neviem, robím to strašne bizárne. Také to už je vlastne do... Nie, ani. Tam hore dám toto ešte. Spravíme tu veľké okna ešte. Není času na ničenie. Teraz fakt nemáme čas. Ok, predtým sa to ničí, nech je to aspoň trošku pekné. Hej, tie okná už tu budú len také fakt, že na dizajn, takže... Hej, keď sa mi to podarí celé bez toho, tak to tam dám proste celé bez toho. Ale interiér fakt dneska nebudem robiť. Tu už je docela aj večer, tak... Nie. Dneska už interiér nejaké, tak môžete napísať do popisku, nech to spravím, ale dneska ne. Ok, už je konec? Dobre, tak cihly hádžeme preč. Ok, Čakaj, nech to máme malé. A blok uhlia. Však v pohode, ale... Dobre. Ok, teraz není čas. A vlastne je čas. Vlastne není. Strašne to zasekávam. Poď. Dobre, blok uhlia je docela divný. Ok. To je nič. Dobre, ešte mám 27 sekúnd alebo koľko. Spravíme komín. Áno, komín spravíme z uhlia. Takže top, totálny bizard, ale môže byť. Počkaj, spravíme to opačne, sem dáme bloky a hore necháme toto. Keď nech už to je riadne a také, nech to ešte trošku bizárnejšie, tak spravíme akože zatmavené. Takže nič už, tak nespravíme. A teraz posledná vec sú sklá. Hej, teraz poďme prstom. Aj modré zatiaľ. Keď to nemohlo dopadnúť lepšie, to proste modré je fajn. Dobre, ideme modré okno. Bude to docela, lebo tých okien tu bude veľa. To viem, že to nepôjde na jeden switch ani na 2. Ešte by sme mohli spraviť video, že vám odpovedám na otázky. Hej, takže môžete písať do komentu otázky. Napríklad, prečo som začal natáčať po slovensky a prečo som začal natáčať namiesto shortov videa. Hej, to sa môžete tam pýtať, tak... Hej, koho by to zaujímalo, videl som jedno video od jedného youtubera, tak hovoril tam, že shorty sú na nič a že teda sa musím spoliehať potom na algoritmus. Takže tak, no. To sklo. Ok, oranžové, not bad. Hovoril tam, že videá sú lepšie a je to originálnejšie. Ok, 3, 2, 1. Ok, to je také divné, keď zrazu.
OK, toto už bolo, som potrebovala ešte bloky. Takže, OK, toto bol koniec. Ja sa ešte vyspím, nech to bude krajšie vidieť. Lebo hej, absolútny bizar, to je za mňa a tak to ma zaujíma, ešte som to ani poriadne nevidel. 3, OK, približne na stred, 2, 1, wow. OK, dali sme si challenge, každú minútu sa mení materiál. No a takto náš domček vyzerá. Dobre, čo hovoríte? Áno, bloky som vybieral schválne iné, takže to nebolo perfektné, že proste som chcel ten a ten, to by potom vyzeral krajšie, som vyberal poslepu, som išiel prstom a na ktorý blok som klikol, ten som tam dal. Myslím si, že to vyzerá docela, jak to povedať, ja fakt neviem, jak to pomenovať, ja tiež fakt neviem. Takže, OK. Dneska som splnil výzvu, ktorú som si sám ja zadal, a to je postaviť dom v tom, že materiál sa mi mení každú 1 minútu. Takže, no. To vyzerá, guys. Hej, potom, keby ste chceli, mu môžem spraviť interiér. Akorát každú minútu je iný. Áno, tak bude znieť ďalšie video, keď teraz sa vám toto bude páčiť a dajme, že 10 lajkov na tomto videu a postavím interiér a každú jednu minútu sa mi bude meniť vec, ktorou... Ne, spravíme to šilenejšie. Keď dáte, že 15 lajkov na toto video, tak spravím challenge. Každú pol minútu sa mi menia bloky, ktoré budem dávať do interiéru. Hej, takže každú pol dáte 15 lajkov a každú pol minútu sa mi budú meniť bloky do interiéru. Hej. Tak čaute a vidíme sa pri ďalšom videu.